Kvetnica môže byť krajšia. S takýmto motom sa pustili dobrovoľníci do jarného upratovania v známej mestskej časti Popradu. Akcia trvala do 3 hodín a ruku k dielu tu priložili nielen miestni kvetničania. Našťastie to neostalo len pri udalosti na sociálnej sieti. Do verejnej akcie Kvetnica môže byť krajšia sa v sobotu do poludnia zapojilo vyše 20 dobrovoľníkov, priamo z Kvetnice ako aj z Popradu. Prišiel som tu pozbierať smeti, aby tu zvieratka a ľudia, čo tu žijú, mali krajšiu prírodu. Bolo to potreba jednoducho vypratať, pretože to bolo v takom ubohom už stave. No, prvýkrát, ale viackrát som už bol tak zbierať. Bodilu plná rič, nemá chcel pratať. Stačilo si priniesť rukavice, vrece na odpadky a nejaké tie hrable. Pôvodný zámer bol vyčistiť okolie jazierka a najmä parkoviska. Hotovo mali do hodiny. Akčnú čatu to teda o to viac naštartovalo a tak pratali ďalej. Našli tu kadečo. Priamo v parku sú to hlavne servítky, obaly od rôznych potravín, aj keksikov, plastové fľaše. Taký ten veľký odpad, to sa skrýva hlavne za budovou ústavu. Z toho miesta tam za ústavom si niektorí urobili vlastne smetisko. Našli sa tu ako panské ochrany, inečné striekačky, nejaké madrace, nejaké veci, čo ja viem, plastové fľašky od alkoholu. Bol to naozaj odpad, ktorý tu ľudia vyhadzujú, či už len popri trávení voľných chvíľ, alebo aj ľudia, ktorí tu špeciálne prídu doviezť nejaký odpad a vyhodia ho tu úplne zámerne, čomu ja absolútne nerozumiem a absolútne to odsudzujem. Teraz to je krásota. Teraz je to pekné. Ani nie 3 hodiny, tak trvalo dobrovoľníkom kompletne vyčistiť okolie parku od hrubého i menšieho odpadu. Ako sme sa dozvedeli, na frfľošov nečakali. Ja myslím, že tá akcia splnila to, prečo som ju vlastne zorganizoval. Ja si pamätám pred 20 rokmi, keď ešte aj ústav fungoval. Naozaj ten park bol parkom, ako bolo to krásne prostredie. 10 rokov to už tu chátra. Nie je toho, ktorý by sa o to postaral a vôbec staral pravidelne. Chcelo by to tu pekne vykosiť, tú lúku. Hej, mohol by to byť krásny areál. Da kedy bola Kvetnica na úrovni? Kvetnica určite môže byť krajšia. Dokedy tu zostane čisto, je tak otázka skôr na autičkárov, respektíve aj návštevníkov z Popradu a okolia. Čo myslíte? Odhalili by ich príčine fotopasce?